ľudský mozog funguje inak ako myseľ psa. Ľudská myseľ reaguje aj na to, čo sa skutočne deje, ale aj na to, čo si predstavujeme. Psi takto nedokážu rozmýšľať. Psi však dokážu reagovať na nás. Možno ste to zažili na výstave vo výstavnom kruhu, kedy zrazu ten pes nereagoval na pamlsok, nereagoval na hračku. Zrazu z vás cítil, že sa niečo deje, rozhliadal sa, hľadal to nebezpečenstvo a chcel na ňo nejakým spôsobom reagovať. Ten pes však nevie, že to nebezpečenstvo sa odohráva iba vo vašej mysli. Ako to dokážete vyriešiť? Môžete sa na to, čo budete prežívať vo výstavnom kruhu, dokonale pripraviť ešte predtým, ako do toho výstavného kruhu vkročíte.